Ja sa pýtam, ja viem, že tá formulácia zákona je chladná, preto som bol ten, ktorý inicioval obyvateľov vedľajšieho baráku, aby sa voči tomu bránili. Ale ja, tak ako ste počuli ako primátor, nemôžem urobiť vôbec nič, ak je to v zhode so stavebným zákonom a s inými zákonmi. Samozrejme, ja keď túto stavbu zastavím, pán Satina, aj spolu s právnikom, ktorí ho zastupujú, okamžite povedal, dobre, vy nám bránite v podnikateľskej aktivite, my vás dáme na súd, a keďže sme neporušili a krajský úrad to potvrdí a ďalší nadriadený orgán, ministerstvo to potvrdí, tak všetky náklady, ktoré s tým budú vzniknuté, zaplatí mesto. A prepáčte za výraz, ale najväčší blbec bude primátor, lebo to podpísal, hoci vedel a hoci mu odborný orgán, teda stavebný obecný úrad, povedal, že je to všetko v súlade so zákonom. Hej? Áno, zákon je chladný. Preto som v tom konal a preto som sa s nimi stretával. Ale na druhej strane by som bol zvedavý, ako by ste sa podaktori tvárili, keby mestu vznikla škoda niekoľko miliónov korún a Satina by si ju žiadal od nás a uplatňoval za nepredané a nepostavené byty, ako by ste sa potom tvárili, keby mesto platilo. A keby som ja niesol trestnoprávnu zodpovednosť.